Tak ja by som sa vám predstavil, volám sa Tomáš Dudík a som z gymnázia Viliama Pavlínyho Tota v Martine. No a prišiel som vám dneska trochu aj tunak s môjim žiakom porozprávať o tom, ako sa v poslednej dobe pasujeme na hodinách s Pythonom a čo všetko sme pri tom zažili a čo všetko nás možno ešte len čaká. Takže mohli by sme začať zhruba, aby ste uvideli tú našu štruktúru, ako to funguje. U nás to je zhruba nejak takto, že to programovanie je rozdelené kompletne do takých, by som povedal, troch ročníkov. Prvý ročník tam moc neprogramujeme, v druhom ročníku tam sú nejaké také tie herné prostredia, väčšinou postavené na Pythone, o tom som rozprával minulý rok, tak to si asi môžete niekde na internete pozrieť. No a potom v treťom až štvrtom ročníku, tam nám asi vypadlo jedno číselko, sa venujeme Pythonu. No a čo sa tam deje, keďže my to už robíme asi nejaký štvrtý alebo piatý rok, ja si to už ani nepamätám, tak sme dospeli k nejakým takým veciam, ktoré by som možno s vami potom v rámci aj tej diskusie chcel prediskutovať a počuť aj váš názor, čo si o tom vlastne myslíte. Takže v prvom rade ja sa veľmi často stretávam aj s deckami, ktoré po skončení našej školy idú niekde na vysokú školu programovať. Teda väčšinou sú to informatici, keďže učím v tom štvrtom ročníku. No a tí mi potom časom dávajú také nejaké spätné väzby o tom, že čo sa dialo, čo v tom Pythone bolo dobré a čo v tom Pythone až také dobré nebolo. No a tam sme sa vlastne pri týchto rozhovoroch väčšinou niekde už potom mimo školy dostali k tomu, že tie deti veľmi často narazia, ako od nás odídu zo tej strednej školy, na také programovacie jazyky, ako je C++ a Java. No a tam sa potom dejú také tie veci, že predstavte si situáciu, že by ste chceli stavať dom. A máte dve možnosti, hej. Buď tie základy vykopete tou lopatou, alebo tým bagrom. Všetko má svoje výhody a nevýhody. No a asi taká najväčšia výhoda, že čo sa potom môže s vás stať, je to, že keď to kopete tou lopatou, tak budete vyzerať takto, niečo na vás zostane. No a keď budete sedieť v tom bagri, tak jeden z tých aspektov môže byť taký, že bude taký trošku zlenivelý. A to je podľa mňa hlavne v tomto prípade problém toho jazyka Python, že on tým, že ako sa snaží byť na začiatku jednoduchý, tak mnohokrát tie deti častokrát nenaučí také tie veci, ako je povedzme deklarácia premenných, na ktoré potom neskôr narazia na vysokej škole. No a keďže sa hovorí, že teda, že ohýbaj ma mamko, pokiaľ som ja Janko, tak som razil takú teóriu, že toto by sme už tým deťom mohli nejakým spôsobom ukázať aj na tej strednej škole. Samozrejme, ono potom sa deje také veci, že keď už človek má takýto život, tak druhý taký aspekt je, že keď ten dom stavá tou lopatou, tak potom je strašne unavený, hej, sa tým nechce. A zase, keď ho stáva tým bagrom, tak si vie doprať aj nejaký odpočinok. Ale dneska na obede som sa dozvedel, že si tým ľuďom sa hodne zle rozmýšľa, či ako to tam bolo povedané. Tak predsa len ja tvrdím, že mali by sme sa takýmto veciam, aj keď nie okrajovým, určite venovať v neskoršom štádiu pri výučbe toho programovania. Teda pokiaľ máme na to dostatočný počet hodín, čo na našej škole máme. Tak, no a keďže ešte tomu, aby som mohol robiť takéto sociálne experimenty, potrebujeme mať ešte aj dobrú skupinu ľudí, tak zhodou náhod v posledné dva roky sa mi podarilo, že som tam nemal len takých tie deti, čo sa tvária, že chcú programovať, ale také deti, čo naozaj programujú, tak som robil také nejaké experimenty, s ktorými by som tunak rád asi trošku vystúpil, ukázal vám a potom o nich možno aj podiskutoval. No a prvý taký experiment sociálny, ktorý som vykonal, bol spolu s vysokou školou v Žiline, s Fričkou. A pokiaľ tunak pán Kučera robil veľa prednášok, že kde tých ľudí ťahal k Pythonu, tak mne sa tento prvý sociálny experiment hodne nevydaril, lebo ja som spravil asi prvú prednášku, kedy som tie deti vlastne od toho Pythonu odstrašil, lebo to vám bolo tak, že ja tam mám teda bývalého žiaka, ktorý tam učí a sme si povedali teda, že akože ten Python ide do popredia, že správame niečo, že to bude cool, tak ja som hovoril, že deti v druháku, no naučím ich nejaké základy, nejaký cyklus if, prídu na vysokej škole, ty na nich vychýliš tú enigmu, teda ako to tam chodilo, že to bude všetko v pohode a deti nadšené odídu a vy budete mať študentov, dnes sa prihlasí veľa detí na seminár a bude pohodička. No tak zo začiatku to tak šlo, ale keď sme prišli na ten seminár a ten Mišo to tam na nich spustil,
tak to bol podľa mňa prvý kurz, ktorý deti čiastočne od toho Pythonu odradil. Ale potom sa mi to našťastie podarilo zachrániť, že akože teda som porozprával, že to nie je až také zlé. No a tento rok, asi zhruba 2 týždne dozadu, sme to zopakovali presne s tými istými deťmi, len už neboli druháci, už boli štvrtáci. Teda mali aj základy OOPčka, aj by som povedal takú hodne väčšiu predstavu o tom, čo ten Python je. A myslím si, že to dobehlo, alebo teda, že to prebehlo veľmi dobre. A v podstate celej tej skupine asi 12 detí sa tú Enigmu podarilo nejakým spôsobom naprogramovať. S tým, že už naozaj mali predstavu o tom, že čo to je nejaká trieda, OOP, nejaká kompozícia objektov a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto bol vlastne môj taký prvý sociálny pokus. No a druhý, som našiel takúto knižku, vlastne tu mi poslal kolega Kaukič. No a keďže teraz tak si robím štátnicu z angličtiny, tak ma napadlo, že by sme tým deťom, keďže sú to štvrtáci a za chvíľu idú maturovať z angličtiny, mohli podstrčiť takýto kus pseudokódu, dokonca v cudzom jazyku, a že oni by ho teda nejakým spôsobom mali prepísať do toho programovacieho jazyka. Konkrétne táto časť, ktorú tu vidíte, o tom bude za chvíľu rozprávať môj jeden študent, ktorého som doniesol, aby som sa teda ja moc nenarobil, aby on o tom viac porozprával. Takže ako to dopadlo, tak to uvidíte asi ďalej. No a tam sme teda nejakým spôsobom prišli k tomu, že sme začali, keďže ja nie som moc tiež cez tie grafické prostredie, alebo to mi až tak moc nejak ma to tak nebaví, tak ja skôr hľadám takéto algoritmy, ktoré by nejakým spôsobom potom tie deti aj neskôršie stretli na vysokej škole a vlastne dokázali tieto poznatky nejakým spôsobom využiť, tak sme robili takú vec, že sme zobrali taký reťazec, kde bol nejaký číselný výraz so zatvorkami, vlastne napísaný v klasickom infixe, a my sme ho potom cez zásobník prepisovali do postfixu, ktorý sme nejakým spôsobom potom vyhodnocovali. No ale nechcem už o tom moc rozprávať, aby som teda dal si slovo tak môjmu žiakovi, nech vám tej skúsenosti porozpráva on. Takže Kubo, nech sa páči. Dobre, ahojte, ja som teda Jakub, som študent tu na pána profesora. A teda dostali sme nejaký takýto kód a myslím, že takou prvou mentálnou prekážkou bola asi tá angličtina. Ale ako prekúsali sme sa cez to, algoritmus sme teda mali, tak ideme sa pozrieť, čo sme s tým spravili. Prvé, čo sme museli spraviť, bolo to, že sme si spravili objekt stack, teda nejaký zásobník, nejaké LIFO. To znamená v podstate prvok, ktorý sa do neho dostane a ako posledný, tak potom ide z neho ako prvý von. A tu nám môžete vidieť aj kúsok nejakého kódu. Vidíte, že tam nie je nič strašné. Takže akože objektové programovanie v tom Pythone je veľmi jednoduché. A potom sme sa dostali teda k ďalšej časti, kde teda vidíte naľavo vidíte, ako teda vyzerá nejaký ten zoznam v infixe, a my sme ho prepisovali do postfixu. Je tam taký akože naznačený aj postup, ako to funguje. Napravo vidíte kód, vidíte, že ten kód vôbec není ťažký. Je tam nejakých necelých 30 riadkov. Ďalší taký zaujímavý sociálny experiment od pána profesora bola steganografia, čo je v podstate určitým spôsobom metóda šifrovania, kedy sa snažíte ten text schovať, a my konkrétne sme ho schovávali do obrázku. Robili sme to veľmi jednoducho, zobrali sme si náhodný obrázok a na tento obrázok sme sa pozreli pod lupou a teda pristupovali sme k jednotlivým pixelom. K jednotlivým pixelom toho obrázka sme pristupovali cez knižnicu PIL, čo bolo veľmi pohodlné v Pythone. No a teraz, ako sme na to išli? A písmenko A v ASCII tabuľke má hodnotu 65. Túto hodnotu sme previedli do binárneho kódu, ktorý má 8 miest, to znamená, že jedno písmenko je zakodované vo 8 pixeloch. A teraz, kam sme my to číslo schovali do toho pixelu? Keď si zoberiete pixel, tak každý pixel má nejakú farbu. No a keď si zoberete túto farbu, tak ju reprezentujú tri hodnoty. Tri hodnoty RGBčka. My sme sa zamerali práve na tú poslednú hodnotu, na tú modrú farbu, ktorú sme si zase prevedli do binárneho kódu.
A na posledné miesto tohto binárneho kódu sme dali práve písmenko z toho, teda sme dali číslo z toho písmenka. Takže takto nejako vyzerá časť toho kódu. Nezmestil sa mi sem celý, tak som ho takto akože trošku cvakol. No a v podstate, keď si zoberete, tak naľavo je obrázok bez šifry, napravo je so šifrou a myslím si, že voľným okom je nerozoznateľný rozdiel. Takže myslím si, že kodovanie bolo úspešné. A toto je asi z mojej strany všetko. Takže ak by ste mali nejaké otázky na mňa, prípadne na pána profesora, tak nech sa páči.